Dnes popoludní na Kláštorskej ulici zasahovali hasiči i zdravotní záchranári. Pri jednom z objektov počas zemných prác zatiaľ z nezistených príčin jednému z robotníkov hlina zasypala obe nohy. Mužovi museli pomáhať pri vyslobodení až privolaní hasiči. Informácie nám potvrdil operačný dôstojník Krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Prešove. Uviedol, že osoba mala zasypané nohy. Jednotka prišla k osobe a začala s uvoľňovaním pôdy. Osoba bola pri vedomí a komunikovala. Bola zo zákopu vyťahnutá a odovzdaná zdravotníkom. Nemala žiadne zranenia.